Za chudobných sa považujú tí, čo majú nižší príjem ako 315 eur. Pod touto hranicou žije 13% obyvateľstva na Slovensku. Chudobou trpíte aj vtedy, ak si neviete zaplatiť raz ročne týždňovú dovolenku mimo domov. Nemáte teplo či toaletu a kúpeľňu, ale aj prístup k počítaču. Patrí tam napríklad možnosť jedávať každý druhý deň meso, keď by sme chceli. Podľa sociologičky Kusej by percento chudobných na Slovensku bolo ešte vyššie, ak by prieskum lepšie pokrýval koncentrovanú chudobu v rómskych osadách. Tých 13% predstavuje vlastne tých 13%, tak povediať, z väčšinového obyvateľstva. Ak by boli rómske domácnosti lepšie pokryté v týchto zisťovaniach, iste by podiel ľudí žijúcich pod hranicou chudoby bol vyšší na Slovensku. Do chudoby sa dostávajú najmä tí, čo nemajú vlastný príjem a sú odkázaní na dávky hmotnej núdzi a už si nedokážu uspokojovať iné ako tie najbežnejšie potreby. Silvia Karoliová, Televízia Naša.